Ochutnávka destilátov patrí medzi tradičné podujatia. Tento rok sa konal už 26. ročník, tradične v kultúrnom dome v Radimove. Zúčastnilo sa ho vyše 1500 vzoriek rôznych pálaniek. V sále organizátori privítali množstvo návštevníkov. V oficiálnej časti sa prítomným prihovorili hostia, primátori a starostovia z okolitých miest a obcí i starostka obce Kristýna Biskupičová. Tešíme sa hojnej účasti o našu ochutnávku ovocných destilátov, je stále záujem. Znova sme hodnotili vyše 1500 vzoriek, čo ma veľmi ma to teší, že je záujem a tí, čo vlastne sa venujú tomuto koničku, že robia destiláty, tak sú radi, že ich môžu mať ohodnotené zrovna na našej ochutnávke ovocných destilátov. Takže víťazov sme ocenili. Ja si myslím, že ja za seba som veľmi spokojná. Miestna organizácia Záhradkárov určite tiež, pretože zatiaľ je tu v podstate, môžem povedať, kvázi dosť ľudí, ale máme otvorené do 8 hodiny, takže určite ešte veľa ľudí príde. Takže ja si myslím, že sme spokojní a tešíme sa na ďalšie ročníky. Slávnostný ceremoniál sa uskutočnil za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov. Šampiónom výstavy sa stala slivovica Martina Macka z Veľkej nad Veličkou, ktorého sme sa spýtali, ako sa taký šampión výstavy vôbec vyrába. Šampión výstavy, dobrá slivovica, základ je zemitosť, kde ten človek zbíra vlastne to ovoce. Nejde porovnať zemitosť nebo ovoce na Horňácku a u nás na Horňácku. U nás na Horňácku je to specifické tým, že je tam jílovitá zem a ty naše horňácké durancie prostě mají tu specifičnost té hořké mandle až čokoládové chutě. A to je vlastně ta jedinečnost naše oblasti, našeho Horňácka a asi tým lidem to víc chutná. S broskyňovicou a vínovicou vyhral Attila Baš z Veľkého Kýra. Cenu za višňovicu si odniesla obec Bystrička a čerešňovicu vyhral Viktor Mikuš z Oreského. S najlepšou Oskorovšovicou sa umiestnil Milan Kudláč z Radošoviec. Medzi pestovateľmi nechýbali ani holíčania. V kategórii Dulovica získal ocenenie Adrian Lukáč. Za Čakanku si odniesol ocenenie Marian Sopúšek z Popudinských Močidlán. Súťažili taktiež aj likéry a ocenenie si odnieslo Peter Neduchal zo Svatobožíc. Domáci zvíťazili v kategórii Zmes. Vyhrali sme prvé miesto zo záhradnej zmeskej. Bolo to veľce zaujímavý a vtipný akt, ktorý sa stal vlastne. Bolo to napísané na Euku, nie na mňa presne, ale vlastne bolo to taká zmiešanina rôznych druhov, ktoré sme vlastne nazbírali za dlhé roky, takže sme tak išli do toho, že dúfame, že nejaká vyhrá vzorka. To, ako hodnotia tento ročník jeho organizátori a ako sa vôbec taký destilát hodnotí, sme sa spýtali Radka Juráka. Kritéria sú v podstate tak, jak všade, len je tam trošku rozlíšenie v bodoch, čiže určite je tam chuť a vôňa, no a v poslednom potom je harmónia, tak ako to tomu, ktorému degustátorovi chutí a vonia, čiže tá harmónia toho celého. Vám môže lepšie chutiť, mne môže lepšie voňať ten destilát a nakoniec sa niekde musíme stretnúť s bodami, takže asi tak. Pokiaľ je destilát výborný a výbornej kvality, je jedno, z akého ovoce je urobený. V rámci toho našeho rytierského rádu nemáme
nejakú preferenciu. Vždy záleží na tom organizátorovi, ktorý destilát chce vyzdvihnúť a dať ho ako šampióna súťaže. Takže kľudne, ak niekto bude robiť dole na južnom Slovensku nejakú ochutnávku, kľudne to môže byť Marhuláne Slivovica. Naskytli sa dokonca aj zaujímavé vzorky. Čo môžeme akože na čo upozorniť, tak určite jeden z netradičných destilátov, ktorý sme sem dodali, je Rakitník. Keďže sa podujatie zúčastnil i primátor mesta, spýtali sme sa ho, ako hodnotí sobotné podujatie. Vzorky hovoria za všetko a vždycky, keď je nad 1000, tak je to dobré. Dnes je tu vyše 1500 vzoriek, tak ochutnáme tie, ktoré boli zlaté a potom vyhodnotíme, ktorá nám chutila najlepšie. Pre návštevníkov bolo pripravené bohaté pohostenie i tombola, takže sa zabávali do večera. No a v závere reportáže si vás dovolíme aj pozvať na zámocký štamprlík. Chcem pozvať všetkých, aby prišli 20. apríla v sobotu do Holíča na otvorenie turistickej sezóny, ktorá sa otvorí na Holíckom zámku a jej súčasťou okrem mnohých iných aktivít, ako je kinologická výstava, výstava trofejí a rôzne aktivity, že bude aj ten zámocký štamprlík, tretí ročník a tiež predpokladám a počítam, že tam bude minimálne tých 1000 vzoriek.